komisia vydala 331 hlasovacích lístkov pre voľbu výboru, miestnej organizácie a kontrolnej komisie. Za druhé, členovia prítomní na členskej schôdzi oprávnení voliť odovzdali 233 hlasovacích lístkov pre voľbu výboru, miestnej organizácie a kontrolnej komisie. Za tretie, pri vyhodnocovaní volieb volebná komisia zistila, že pre voľbu výboru bolo 225 hlasov platných, 8 hlasovacích lístkov bolo neplatných. Pre voľbu kontrolnej komisie bolo 228 hlasovacích lístkov platných, 5 hlasovacích lístkov neplatných. Za štvrté, volebná komisia konštatuje, že volieb sa zúčastnila nadpolovičná väčšina prítomných členov oprávnených voliť, nadpolovičná väčšina hlasov je platných a voľby sú preto platné. Za piaté, volebná komisia zistila po sčítaní hlasov, že vo voľbe výboru jednotliví kandidáti získali hlasy takto. Jan Mazalán 186 hlasov za, zvolený. Miroslav Gregan starší 182 hlasov za, zvolený. Marián Sabo 173 hlasov za, zvolený. Dušan Ďurkovič 163 hlasov za, zvolený. Jan Vencúr 151 hlasov za, zvolený. Miroslav Kosmel 128 hlasov za, zvolený. Peter Biel 120 hlasov za, zvolený. Jozef Macík 107 hlasov za, zvolený. Jozef Púčik 104 hlasov za, zvolený. Juraj Kazimír 98 hlasov za, nezvolený. Martin Hudina 94 hlasov za, nezvolený. Štefan Ďaďo 93 hlasov za, nezvolený. Jan Júčo 68 hlasov za, nezvolený. Jozef Smolek 67 hlasov za, nezvolený. Volebná komisia konštatuje, že výbor miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu bol právoplatne zvolený, respektíve právoplatne boli zvolení 9 členovia a 5 členov nebolo zvolených. Za šieste, volebná komisia zistila po sčítaní hlasov, že vo voľbe kontrolnej komisie jednotliví kandidáti získali hlasy takto. Peter Mesároš 188 hlasov za, zvolený. William Kračko 169 hlasov za, zvolený. Leonard Vajdučák 150 hlasov za, zvolený. Pavol Vajdulák 92 hlasov za, nezvolený. Volebná komisia konštatuje, že kontrolná komisia miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu bola právoplatne zvolená, respektíve právoplatne boli zvolení 3 členovia, 1 člen zvolený nebol. Za 9. Táto zápisnica volebnej komisie o priebehu výsledku volieb bola nahlas prečítaná na znak súhlasu členmi volebnej komisie podpísaná. K zápisnici neboli znesené členmi komisie žiadne námietky. Dolnom Kudine na 23.2010. Zápisnicu podpísali bakalár Milan Piroch, predseda komisie, magister Jan Krastina, člen komisie, Miroslav Čafanda, člen komisie, magister Ľubomír Vábel, člen komisie, Ondrej Stopko, člen komisie a bakalár Milada Dudková, člen komisie.